Ročné obdobia formovali a ovplyvňovali kolobeh života našich predkov. Rôzne obrady, ľudové zvyky a tradície na slovenskej dedine boli ich súčasťou. Zimu vyženieme, teplo prinesieme. Zimu vyženieme, teplo prinesieme. Príchod jary je sprevádzaný tradičným zvykom, vynášaním alebo pálením moreny. Morena bola symbolom zimy a jej zapálenie bolo vyjadrením túžby po konci chladného počasia a studených dní. Na smrtnú nedeľu niesol, obyčajne ženský sprievod, slamenú bábiku oblečenú v ženských šatách na palici. Spievali sa rôzne pesničky a odriekali povedačky. Dokonalá naša krása. Rozlúčme sa s Murienou, parádnicou Cifrenou. Muriena, Muriena, za koho smúrela. Morenu vyniesli za dedinu k potoku, vyzliekli jej šaty, zapálili ju a hodili do vody, aby odniesla zimu i všetko zlé zo sebou. Už vám to letečko nesieme. Majte sa v tom dome vesele. Jarné chorovody mali obradnú funkciu. Na kvetnú nedeľu prišlo na rad letečko. Prinášanie leta. Mladé dievčatá niesli vrbové halúsky alebo mladé stromčeky previazané stužkami z domu do domu a prinášali leto. Veľkonočné sviatky patria k najstarším sviatkom vôbec. Symbolizovali vítanie prichádzajúcej jary, nového vegetačného obdobia a víťazstvo života nad smrťou. Končilo sa pôstne obdobie. Veľkonočný pondelok je z hľadiska ľudovej tradície významným dňom týchto sviatkov a neodmysliteľne k nemu patrí šibačka a oblievačka. Oži voda, vodička. Veď si a budeš čistá, voda, vodička. Budeš čistá, voda, vodička. Prinies život, odnes smrť, voda, vodička. Odnes smrť, voda, vodička. Vodička zelená, zelenče sa. Voda, voda, vodička. Jarné čistenie studničiek bolo v minulosti bežnou súčasťou života našich predkov. Studničky sú miesta, ktoré nám otvára Matka Zem. Naši predkovia pramene uctievali a vodu si vážili ako darkyňu života. Jarné zvyky a rituály pokračovali až do juraja. Zabávala sa pri nich najmä mládež. A pritom sa hralo, spievalo a tancovalo. Bože pre Bože, čo
Jarné zvyky, obrady a tradície nám v ich autentickom prostredí prezentoval folklórny súbor Liptov.